Volám sa Eva Uhnáková a opätovne kandidujem na post starostky obce Čajkov. Čajkov je známy krásnym čilekárskym krojom, vinohradníctvom a ľudovými tradíciami a ja ich chcem zachovávať. Za posledné 4 roky sme v našej obci urobili viac projektov, z ktorých by som vyzdvihla najmä renováciu okien a dverí na budove základnej školy, renováciu okien a dverí a osadenie zábradlia na budove materskej školy, kompletnú rekonštrukciu verejného osvetlenia v celej obci, rekonštrukciu miestnej komunikácie na Zápotočí, nové parkovné miesta pri kostole, rekonštrukciu osvetlenia v parku aj pri kostole, výstavbu bezbariérového vchodu do budovy kultúrneho domu, rekonštrukciu schodiska pred obchodom a krčmou. Osadili sme orientačný stĺp a mapu na začiatku obce. Prispeli sme na opravu hodín a kúrenia v rímskokatolíckom kostole. V nasledujúcom volebnom období sú mojimi prioritami v obci najmä zmodernizovať miestny rozhlas, vybudovať obecné kompostovisko a zabezpečiť techniku pre kompostovisko, zrekonštruovať oplotenie cintorína, dobudovať kanalizáciu na Kosickej ulici, vydať novú publikáciu o Čajkove a mnoho ďalších projektov. Pre opätovnú kandidatúru som sa rozhodla preto, že milujem túto obec a urobím pre ňu všetko, čo je v mojich silách.